Rád by som vyjadril podporu rodine generála Lučanského. Vďaka silnej a hrdej povahe generála boli potrestaní mnohí vážni zločinci a mafiáni. Generál, podobne ako generál Gašpar, doktor Kováčik, Kajetán Kičura či sudca Lindner a ďalší uväznení patria do kategórie politických väzňov. Nikto pri nich nerešpektuje prezumciu neviny a do väzby boli posadení bez zákonných dôvodov. Len preto, lebo si to želal Matovič. A politicky angažovaní a mediálne zastrašení prokurátori a sudcovia mu vyšli v ústrety. Takto to bolo aj v prípade generála Lučanského. Fašistické zneužívanie trestného práva vo politickej súťaži je riadené z úradu vlády. Matovič nakoniec nič iné ani robiť nevie. Veď sa pozrime na tú úbohosť a medzinárodnú hanbu pri spravovaní našej krajiny. Matovič musí za tragédiu generála Lučanského tvrdopíkať, lebo udalosti okolo generála sú priamým dôsledkom toho, ako Matovič hrubo zneužíva právomoci vo funkcii predsedu vlády. Matoviča netreba odvolávať. Matoviča treba verejne vyhnať z úradu vlády. Ale pikať musia aj hyeny typu Tódovej či Vagoviča a im podobný. Hyeny, ktoré šíria nenávisť a zlosť. Ale aj politickí sluhovia, ktorí sedia na polícii, na špeciálnej prokuratúre či na súdoch. Toto bezprávie a tento mediálny fašizmus musia skončiť. Ťažko totiž komentovať stav, kedy nás na jednej strane ako výsledok úmyselne rozkladaného právneho štátu doslova valcuje tragédia generála Lučanského a na strane druhej na čele vlády sedí duševný bezdomovec, psychiatrický pacient, daňový podvodník a zlodej vzdelania. O sexuálnom deviantovi a mafiánovi Kolárovi už netreba ani hovoriť. Áno, počas 10 rokov som ako predseda vlády urobil aj chyby, ale to, čo nám dnes vládne, je nevzdelaná, nekultúrna a podvodnícka banda. Nestaviam si žiadne zvláštne politické ciele, ale na vyhnaní Matoviča a jeho poskokov budem tvrdo pracovať. Šorošovi sluhovia, ako napríklad Čeliga alebo Kolíková, by zajtra mali vyvesiť na úrade vlády transparent s textom Tu sedia kati generála Lučanského. A vtedy by dali zadosť tomu, čo vystrájali za zahraničné Judášove groše po vražde novinára a jeho priateľky. A na záver chcem priateľsky vyzvať Petra Pellegriniho, aby konečne vyliezol z ulity a začal sa stavať za svojich nominantov, za svojich ľudí, s ktorými úzko spolupracoval. Len spoločným postupom môžeme ľudí presvedčiť, aby prišli do referenda a ako vyspelý národ ukázali, že za svojich demokratických lídrov nechcú nebezpečných bláznov.